Zem. Polia, lúky, lesy, hory, skaly. Odjakživa po nej ľudia chodili. Voda. Moria, rieky, potoky. Dávali zemi život. Oheň. Vnieslo svetlo do života v tme. Vzduch. Posledný zo živlov. Tisíce rokov nepokorený. Avšak túžba v človeku zniesť sa ako vták tu bola vždy. Kedysi nemožné, dnes skutočnosť. Stačí sa rozbehnúť. Paragliding je presne jedna z možností, ako sa nechať unášať vetrom. Vidieť krásy sveta z výšky je nenahraditeľné žiadnou fotkou alebo obrazom. Tento druh športu spočíva v tom, že pilot obsluhuje v podstate určitý druh padáku, ktorého pomocou sa dostane do kontrolovaného letu. Tomuto športu sa venuje aj skupina nadšencov zo Žiliny, klub XR Paragliding. Stretli sme sa s Petrom Vrabcom, vedúcim strediska, aby nám porozprával viac o lietaní. Dovedol ma k tomu kamarát. Ja som kedy robil teda parašutizmus nejak. A keďže ten parašutizmus vyžaduje veľké finančné nároky, tých peňazí nikdy nebolo nejak veľa, tak kamarát, ktorý lietal, mi hovorí, že teda skús tento glide. Stojí to menej a tiež si vo vzduchu, tak dovedol ma tu na nástraník, spravil mi mikrokurs. Po hodinke nejakých malých nácvikov som sa odlepil od zeme a letel som. No. Tak som začal lietať. Zapáčilo sa mi to veľmi, musím povedať. Bolo to v jeseni, roku 98, zhruba takto nejakom novembri, pokiaľ sa nemýlim, alebo oktobri. Na druhý rok, na jar som si hneď urobil kurz paraglidingu. No a odtedy lietam. Tá zmes pocitov je pomerne veľká. Závisí to vždy od podmienok. Ale aj tak najkrajšie pocity sú, keď sa začína lietať. To znamená, mladí piloti, tie prvé 2 roky, to je niečo, čo ja im už momentálne závidím. Nie len ja, ale aj mnohí, a v podstate každý, koho poznám, keď lieta, tak si tam psychicky veľmi odpočinie, pretože je to niečo, vzduch je hmota, ktorá donúti človeka premýšľať iba nad tou danou minútou, sekundou, kde sa on vtedy nachádza. To znamená, keďže ten vzduch nevidíme, ja sa musím plne sústrediť na riadenie padaku, na to okolie, zároveň sa kochami, výhľadmi, ktoré iný nemá, nikto iný, iba ja. Alebo tí piloti, ktorí sú okolo. A tým pádom, keďže sa sústredím iba na to lietanie, tak zabúdam na tie problémy a starosti, ktoré sú na zemi. My keď sa vrátime po nejakom lete, 2, 3, 4, aj hodina, keď sa lietá, to sú euforické stavy, ktoré sú tak nádherné, že človeka doslova nutia ísť, wow, idem znova hore, lebo je to niečo fantastické. Až potom po nejakej dobe si uvedomím, že vlastne prečo to je také krásne. Takže doslova do písmena to nehanie problémov dole, nech sa tí ľudia tam s tým trápia. Ja na to tam hore zabudnem a potom sa do toho síce vrátim, ale aspoň tie chvíľky, ktoré som bez tých starostí, bez tých stresov, ktoré sú na zemi, tak preto sa to určite oplatí robiť tento šport a doporučujem to každému. Ako pri tom lietaní je absolútne najťažšie vedieť, dostať ten padak nad hlavu a odlopiť sa od zeme. Samotný let je pomerne jednoduchá záležitosť, kde sa riadi ten padak náklonom tela a pohybom vlastne, alebo brzdením jednej alebo druhej strany.
Hej, takže tam to nie je nič nejaké náročné. Pristátie je výrazne menej náročné ako štartovanie. S tým, že už môže byť nejaký problém, alebo proste nie problém v zmysle bezpečnosti, ale náročnosti, pokiaľ chcem pristať na nejaký malý bod. De facto s týmto padákom sa dá štartovať všade, kde to vyslovene zákon nezakazuje. A potom zákazy vznikajú z toho, že sú to nejaké súkromné pozemky, možno niekde, prípadne národné parky. Hej, to znamená, v západných Tatrách sa štartovať nedá. Jednoducho to je zakázané poriadkom národného parku. To isté nízke Tatry, to isté vysoké Tatry, hej, to isté Malá Fatra. Ale vo všetkých týchto priestoroch, ktoré som teraz momentálne spomenul, tak sú plochy, ktoré sú povolené správou Národného parku. Na iné plochy ako na tieto v podstate nikto nechodí, aj keby mohol. Hej. No a také centrá vlastne toho lietania, alebo tie miesta, kde sa tí ľudia zdržujú, tak keď to zoberiem od západu, tak je určite Zobor. Stránik, samozrejme, lebo však Stránik, ten je na Slovensku absolútne najdlhšie, tu sa lieta za chvíľku 100 rokov. Kubínska hola, hej, zasa. Chopok, tam sa lieta veľmi veľa. V súčasnosti je to šport, ktorý si môže dovoliť pomerne široká škála, a aj si ho dovoluje široká škála ľudí. Vtáky vedia prirodzene vnímať výšku svojho letu. Človek to však nedokáže. Preto využíva prístroj zvaný variometer. Ten prístroj funguje na zmene rozdielu tlaku. Sú to veľmi citlivé prístroje. Dokážu zaznamenať minimálne stúpanie, ktoré dokážu zaznamenať klesanie, je 10 cm za sekundu. Ten prístroj pri stúpaní vydáva prerušovaný pípavý zvuk, ktorý je, čím rýchlejšie stúpa ten pilot s tým padákom, tak tým je ten zvuk intenzívnejší a rýchlejší. Naopak, keď klesá, tak vlastne robí opačný zvuk. Je tam združený aj GPS a množstvo iných funkcií, čas, vzdialenosti, ktoré sú uletené, teploty, teplomer, bla, nejaké v podstate kvázi tachometer, hej, ktorý vlastne tá rýchlosť toho letu sa udáva na základe GPS prístroja. Ďalší prístroj, ktorý ja teda používam na lietanie a aj iní závodní piloti, tak je záložný GPS-ko, takže variometer združený s GPS-kom. Druhý záložný GPS prístroj iba z toho dôvodu, že keby sa tento porúchal nejakým spôsobom, tak na pretekoch, keď sme, tak aby som mal nejakú zálohu, vlastne, kde je zdokumentovaný môj let. A tretí prístroj, ktorý mám, tak je dvojpásmová vysielačka, ktorou vlastne ja komunikujem s riadiacim letovej prevádzky, ktorý je na zemi, prípadne s pilotmi. V priebehu pretekov sa používa vlastne toto rádio, tá vysielačka ako safety frequency.
toto lietanie na padákoch, ľudovo nazývaný, je najjednoduchšia forma lietania, ktorá momentálne existuje a neviem, či ešte bude nejaká jednoduchšia. Možno keď sa naučíme levitovať bez hociakej výbavy. A je to niečo, čo sa pokúšali storočia mnohí, Da Vinci, Daedalus, Ikaros a podobní. A až teraz na konci vlastne tých posledných 20-25 rokov, tak až teraz po tých storočiach sa to ľuďom podarilo, že sa priblížili k vtákom a k pocitu, ktorý dotedy nepoznali, že len s takým niečím, čo je kus nejakej plachty, len si to nejako rozviniem nad sebou a letím. Hej. To je vec, ktorá je fantastická. A je zaujímavé, že až toľké roky to trvalo tým ľuďom, kým na to prišli. Aj keď asi samozrejme treba na to nejaké technológie, pretože je to taký ropný produkt a je to celé de facto z umelej hmoty nejak urobené. Ale ani to nikoho nenapadlo. Veľa rokov dozadu známa robila v Žiline na tržnici a ja som s ňou debatoval. Prišla k nej nejaká kamarátka, ktorá nevedela, že ja lietam, ona ma nepoznala. A klábosilo sa o kadečom a hovorí tej známej, že počúvaj, že nepôjdeš v sobotu na stránik, sa poďme prejsť. Spístril s pozornosť, vieš, čo tam akože na tom strániku. A ona, že čo tam, vieš? Že počúvaj, tam sú tí padačkári s tými rogalestami a oni sa tam perú do tých kríkov, to by si neverila, že aká to je sranda, že to sa oplatí spozerať. Tak ľudia chodia na straník, nás tu na Žiline pozerať nie kvôli tomu, že ako, teda niektorí určite, že nie kvôli tomu, ako pekne tam tu štartujú tí ľudia, ale ako sa perú po tých kríkoch.